22 úžasných tímov sa vydáva na trať preteku Vyšegrad Sport Bicycle Race. Dělali jsme vlastně si taktiku před startem, povedlo se nám to splnit až do konce, takže na jedničku. A jaká byla ta taktika, či to je tajné? Ne, tak potřeboval jsem dovízt ten závod pohromadě, aby neodjel žádný únik a kluci pracovali perfektně, je to výhra celého týmu. Poznám to tu veľmi dobre, ale vždy mám problém s teplom, ale dneska som to zvládol asi lepšie, takže aj ten výkon bol na tej trati lepší, čo som rád. Tá konkurencia bola veľká, akože Martin bol to, čo predvedol dneska, tak to klobúk dole, to bol zaslúžený víťaz jednoznačne a ja som bol rád, že som bol rád. Či už v sobotu Vicky Chladoňová vyhrala, čiže máme víťazstvo doma, taktiež dá sa povedať čiastočne aj dneska bol tu víťaz zo slovenského tímu, takže to som veľmi rád, že naozaj, že tu na Novej Bani vyhrávajú slovenské tímy a Slovenky.